Na krídlach moderného Pegasa sme sa ocitli v krajine, v ktorej vládnu grécki bohovia ako Zeus, Héra, Poseidón, Hades a Perzefona, Demeter, Dionýzos, Hestia, Hekaté, Artemis a Apolón, Eros, Áres a ďalší. Patrónkou Atén je Aténa a tu sme sa stali hrdinami našej vlastnej gréckej báje. Toto je najposvetnejšie miesto Atén aj celého Grécka, Akropola. Ľudia tu uctievali bohyňu Aténu a postavili jej obrovskú sochu zo slonoviny a zo zlata. Každý rok sa tu konala slávnosť, kedy jej mladé Aténčanky utkali a darovali oblečenie. Chcete vidieť, ako vyzerala Akropola v časoch jej najväčšej slávy? Zavítajte aj do Akropolského múzea. Všimnite si tieto kone, ktoré sú menšie ako v skutočnosti. Je to preto, že Aténčania chceli zdôrazniť, že sú dôležitejší ako obyčajné kone. Tento démon sa volá Modrofús. Napriek tomu, že je to hrozivá príšera, usmieva sa. Do grécko-perských vojen znázorňovali Gréci všetky sochy usmiaté. Podľa legendy o patronát nad Aténami bojovali dvaja bohovia, Poseidón a Aténa. Poseidón zabodol svoj trojzubec a dal ľuďom vodu, ktorá ale bola slaná. Aténa zabodla svoju kopiu a dala ľuďom olivovník, ktorý sa im páčil viac a preto ju uznali za patrónku svojho mesta. Na pamiatku tohto súboja vystavali Aténčania trojitý chrám. Uctievali tu trojzubec a olivu. Oliva tu stála už odjak živa, no potom vyschla, ale španielská kráľovná Sofia ako pokračovateľka gréckeho rodu tu vysadila túto. Viete, prečo sú na týchto kameňoch takéto nepravidelné výčlenky? Pomocou nich Gréci prenášali na žeriavoch tieto veľké balvany. Keď splnili svoj účel, Gréci ich otesali a steny vyhladili. Ale prečo tu tieto ostali? Keďže Gréci boli leniví a po týchto cestách nikto nechodil, rozhodli sa, že to dokončia neskôr. To sa už ale nestalo. Areopagus je jeden zo 7 kopcov Atén. V minulosti tu zhadzovali odsúdených na smrť a mali aj Sokrata, ktorý ale svojmu osudu unikol tak, že sa otrávil. Sú odtiaľto krásne výhľady na Akropolu aj na západ slnka.
V Grécku sa zachovalo len veľmi málo antických chrámov. Napríklad tento je Hefaistov. Ľudia si dlho mysleli, že patrí Tézeovi, bájnemu zakladateľovi Atén kvôli príbehom, ktoré rozpráva. Prestavali ho na kresťanský kostol a preto sa zachoval, inak by z neho spravili stavebný materiál. Na tomto štadióne v roku 1896 otvoril Pierre de Coubertin prvé novodobé olympijské hry. Tie sa sem vrátili až v roku 2004, kedy tu Slováci získali až 6 olympijských medailí. Do Delf chodili Gréci hlavne preto, aby sa dozvedeli viac o svojej budúcnosti. Tu im predpovedali veštice alebo sibily, ktoré sídlili nedaleko Apolónovho chrámu, ktorý je mimochodom jeden z najstarších chrámov v celom Grécku. Gréci milovali divadlo, uctievali v ňom boha Dionýza a vždy bolo postavené na mieste, odkiaľ bolo krásne vidieť prírodu. Tí chudobnejší sedeli hore a tí najbohatší sedeli na najlukratívnejších miestach dole. Aby ich nikto neobsadil, mali na nich vyrité svoje mená. Nie všetky chrámy v starovekom Grécku mali iba štvorcový pôdorys. Niektorí, ako Tolos, ho mali kruhový. Nachádza sa v Aténinom okrsku, blízko Apolónovej svätyne. Mesto, ktoré dýcha históriou, kde obchody aj múzeá rozprávajú báje z gréckej mytológie a kde sa na seba ľudia stále usmievajú. To boli Atény. Ďakujeme všetkým olympským bohom, ktorí nad nami celý čas bdeli, a Aténe, ktorá je patrónkou tohto mesta.